Dobrý deň, v dnešnom videu budeme hrať Brookhaven Roblox. Ukážeme si prvé video na YouTube, bude to len taký test a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Tak, napojili sme sa do hry. Ako vidíte, už mám vybratý skin a ideme si skúsiť postaviť nejaký dom. Zoberieme si motorečku, dáme si max speed a ideme na to. Takže zatiaľ vám chcem ešte povedať, že najradšej by som tam dal, aby 50 zberateľov, aby sme mohli urobiť stream. Ak sa nám to podarí, tak sa pripravte na stream. V ďalšom videu vám poviem, alebo keď budem mať 50 zberateľov, tak vám poviem, keď budem mať 50 zberateľov, tak budeme ten stream, poviem vám, kedy bude. A ideme vytvoriť ten dom. Tak, a toto je všetko pre toto video. Čau.